Ešte keď ťa tu máme, Braňo, môžem rovno doplňujúcu otázku. Je podľa teba, možno aj to, čo si čítal vlastne aj v tejto knihe a tak, ako ty vnímaš islám, je podľa teba islám kompatibilný s pluralitnou demokraciou, tak ako my v Európe poznáme? Viete, naozaj treba povedať, že sú asi dve vrstvy toho islamu. Taký ten militantnejší a taký ten obrúsenejší, pokojnejší. A ako sa vyvinie, pozrite sa, aj tie militantné skupiny, ktoré dneska, ktoré utočili v posledných rokoch, to sú pôvodne normálni a bežní muslimovia. Ale boli zradikalizovaní sektárskymi prúdmi v samotnom islame, ktoré jednoducho sa začali vyhraňovať proti, treba povedať, že úpadkovému, západnému, tomu extrémne liberálnemu spôsobu života, kde neplatia žiadne pravidlá, kde nie je rešpektované mystérium, kde nie je rešpektované duchovno. Potom sa stráca úcta k žene, úcta k deťom, úcta k životu. A oni mnohé tieto hodnoty majú a veľmi si ich ctia. Keď potom do toho príde nejaký extrémny kazateľský smer nejakého teda sektárskeho islamu, tak to veľmi úspešne zaberie na nejakú časť frustrovanej mládeže. Veď máme už zistené, viete, za tých 5 rokov pôsobenia ISIS a teroristických útokov v Európe na civilné ciele veľmi poriadne a rýchlo pracovali bezpečnostné zložky na tom, že kde sa to celé vzalo. A zistené máme to, že všetci útočiaci teroristi a všetci tí, ktorí išli bojovať do ISIS, teda na Blízky východ, z našich západných krajín, je skutočne frustrovaná mládež, ktorá si nenašla svoje uplatnenie tu na západe. Boli aj odmietaní väčšinovou spoločnosťou, pretože viete to, že oni vytvárajú getá aj preto, že ani západná spoločnosť ich nechce, týchto ľudí. Pretože nám nesedia. Čiže oni sa, to je trošku vzájomné, že my sa odťahujeme ako magnety, tak oni si vytvoria getá a my tie getá nechceme. Nevyhovujú nám, nepáčia sa nám, úprimne. A ja poznám niektoré getá v Bruseli a no, not my style, akože nechcel by som si tam kúpiť byt. Je aj bordel na uliciach, aj vykrikujú, aj sú agresívni. A viete, to je ich štýl proste. No ale potom sa nám tam nechce byť a tie Európania sa odtiaľ sťahujú. A mestá to povolujú, že im dávajú tie trvalé pobyty. A však oni si tam kúpia byty, oni mnohí nie sú zase chudobní. Ale poďme k tým radikálnym. To boli všetko frustrovaná mládež, ktorá zrazu našla odpovede v agresívnom presadzovaní toho islamu a ich cieľov na základe kazateľov. Kde sa k ním dostali? A toto bol problém. Že to boli tzv. Tajné mešity, pretože aj v Bruseli, aj teda v Belgicku mešita, keď chce pôsobiť, to znamená, že má svojich kazateľov, profesorov, musí mať povolenie, štátne povolenie. A tie sú udelené na základe nejakých kritérií, ktoré sú štátmi uznané. Ale tieto sektárske mešity nemali štátne povolenia, správne, že ich nemali, tak pôsobia tzv. Na backyard, akože na zadných dvoroch, alebo neviem, ako to slovensky preloží, čiže pôsobia len v rámci vlastných komunít, tajne. Domáca komunita to vie, verejnosť to nevie, polícia to nevie, alebo štát to nevie, Belgičania to nevedeli. Čo je čudné, oni ich púšťali, teda týchto kazateľov sektárskeho islamu, púšťali do väzníc ku týmto väzňom v rámci normálneho kultúrneho pôsobenia ku väzňom. Tak ako aj u nás, vy môžete ísť ku väzňom, aj evangelizovať napríklad, alebo len kultúrne pôsobiť, alebo nábožensky pôsobiť. Ja som stretol nedávno v Ilave v base svedkov Jehovových, ktorí majú oprávnenie chodiť ku väzňom a viesť s nimi rozhovory a viesť vo svojej viere. Toto dovolovali v Belgicku tým sektárskym kazateľom. Celý tento problém sa odkryl neskôr, keď boli tie útoky spôsobené na letisku a na viacerých miestach v Belgicku a vo Francúzsku. Ukázalo sa, že tí chlapci boli radikalizovaní tými radikálnymi imámami. A otázka, ktorá postala, prečo sa to dovolilo, a teraz je veľký problém, podľa mňa paradox demokratického západného sveta, že bolo odpovedané, že väzenská správa si nedovolila im odmietnúť vstup a neudeliť im právo vstupu na základe slobody slova. Priatelia, to je náš problém. Že sme neboli schopní zasiahnuť, pretože sa cítim, my sme takí demokratickí, my sme takí citliví na slobodu slova,
že väzenská správa vedela, že to sú radikálni sektársky moslimskí kazatelia a celé roky ich tam púšťali. A oni vyšli z basy a to sú presne tí, ktorých máme ich chytených, ako chytili sme tých páchateľov z belgického letiska aj priamo z Bruselu a aj tí vo Francii. Všetky, vlastne všetci sú chytení. Dokonca, a toto, mňa to až pohoršovalo, dokonca bezpečnostné zložky Nemecka a Belgicka si ich podávali navzájom a vedeli o nich, že chystajú tie útoky. Alebo prechode z Nemecka, alebo naopak do Belgicka, myslím, z Nemecka do Belgicka, napríklad neplatilo, to vám hovorím z praxe v Európskom parlamente, odozdávanie tajných informácií bezpečnostných služieb Nemecka a Belgicku. Ani vzájomne, ani medzi nami. Prečo? Lebo bezpečnostné služby si strážia svoje tajomstvá a tak, keď sa presťahoval ten podozrivý terorista, ktorého mala v merku nemecká polícia do Belgicka, oni ho akoby teda na hraniciach prestali sledovať. Síce tvrdia, to sme sa dozvedeli z vyšetrovaní, že odovzdali informácie belgickej tajnej službe a tá s tým neurobila nič. Toto je skutočný záver vyšetrovania. Takže nedokonalosť našich systémov. A mňa tam najviac štve osobne tá odpoveď belgickej väzenského systému alebo teda predstaviteľov, že no na základe slobody slova sme nemohli ako zakázať im tam chodiť. A celé mesiace vedeli, že ich radikalizujú. A nedostalo sa to nikam ku kompetentným, nikto s tým nič neurobil, až nám postrelali ľudí na letiska a vyhodili nám to do vzduchu, až nás pozabíjali. A potom to riešime.